Čaute, zdravie, z Krbaťa Foto a toto je lekcia fotenia. Dnes si ukážeme, ako pozovať s modelkou. Dnes naša modelka bude Lady Tattoo. Môžete ju nájsť na Instagrame a poďme si ukázať tie tipy. Ďakujeme firme Minimax za sponzorovanie tohoto videa. Tip číslo 1. Váha na zadnej nohe. Dobre, takže ak máme váhu prenesenú na zadnú nohu, je dôležité aj vypučiť zadok von. Ako ste si mohli všimnúť, naša modelka použila ruku v bok, čo pekne zvýraznilo jej krivky. Tip číslo 2. Netlačte si ruky k telu. Tip číslo 3. Vyrovnať sa. Dôležité je sa vyrovnať, nehrbiť sa, nemať veľmi vysoko ramená. OK, takže ďalší tip je predĺženie postavy. Postavte sa ako keby na vysokých opätkoch, postavte sa na špičky a jednu nohu dajte dopredu. Ak fotíte len do pol pasa, dávajte si pozor na to, aby nohy neboli veľmi naširoko. Dávajte si pozor na ruky, aby neboli ruky v krči, aby ste si ich nedávali príliš pred tvár, aby neboli ruky veľmi pritlačené na tvári. Tak poďme si to ukázať. Ďalší tip, dávajte si pozor na to, aby oči smerovali tam, kam sa pozeráte. Čiže ak pozeráte smerom tam, tak oči nemôžu ísť smerom do foťáku, lebo to vyzerá zle. Tak poďme si to ukázať. Ďalší tip je postaviť sa bokom od fotografa a pootočiť sa na ňo telom. Vtedy telo vyzerá chudšie. Ďalší tip je pohyb vo fotke. Dajte do fotky pohyb a bude to vyzerať prirodzene. Je to vhodné aj pre tých, ktorí sa neradi fotia. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, môžete zanechať nejaký komentár, like a budem rád, ak dáte odber na tento kanál. Môžete ma sledovať aj na Instagrame Krbaťa Foto. Takže sleduj. Čau.